Nemal by som to písať. Ak si rozumný, prestaneš čítať hneď teraz. Spáľ to, roztrhaj to, urob čokoľvek, ale nedočítaj to. Pretože keď sa dozvieš o dome, dom sa dozvie o tebe. Ak si však taký zúfalý ako ja, možno máš šancu prežiť. Ja som ju nemal. Možno si už počul nejakú verziu tohto príbehu. Každé mesto má svoje mestské legendy, však strašidelný dom, kde sa deti odvážia prenocovať, starý desivý kašteľ, ktorý sa objavuje na náhodných uliciach. Tento však nie je vtip. Nazýva sa Dom šepotov. Nevyzerá na veľa, len starý, prepadávajúci sa viktoriánsky dom s odlupujúcou sa farbou s zaplatanými oknami. Ako ho prehliadneš? Ale ako nájdeš a prežiješ noc, dostaneš jedno želanie. Čokoľvek chceš. Peniaze, láska, pomsta, dokonca aj navrať niekoho z mŕtvych. Ale prežiť nie je jednoduché. Väčšina ľudí nevydrží ani do polnoci. A tí, čo vydržia? Povedzme, že potom už nie sú rovnakí. Tiež som tomu neveril, najprv. Potom ochorela moja sestra, jediná rodina, ktorá mi ostala. Umierala a nikto jej nevedel pomôcť. Teda nikto okrem domu. Tak som sa ho vydal hľadať. A našiel som ho. Na predné dvere bola pripevnená ručne písaná poznámka. Atrament rozmazaný, ako keby sa autor triasol, keď to písal. Vstúp presne o 23:00. Dvere sa neotvoria ani minútu pred, ani po. Keď vstúpiš, zamkni za sebou dvere. Neodomýkaj ich až do 6:00, nech počuješ čokoľvek. Môžeš si priniesť jednu sviečku a jeden zapaľovač. Iné zdroje svetla nie sú povolené. Nehovor s nikým, kto sa objaví v dome. Nie sú skutoční. Ak začuješ šepot, zhasni sviečku a zostaň nehybný. Nerozsvieť ju, kým šepot neprestane. Do 3:00 musíš nájsť zrkadlo s tvojím menom. Nepozeraj sa do iných zrkadiel. O 4:44 sa objaví tieňový hostiteľ. Musíš ho vypočuť, ale nesúhlasiť s ničím. Ak o 5:00 zaznie na dvere trojitý klepot, neotváraj ich. Ak prežiješ do 6:00, môžeš odísť. Nič si so sebou neber, okrem želania, pre ktoré si prišiel. Posledná veta nebola napísaná, ale vyrita do dreva pod papierom. Písalo tam: nezvládneš to. Vstúpil som do domu o 23:00, držiac sviečku a zapaľovač. Hneď ako som prekročil prach, vzduch sa zmenil. Bol ťažký, ako keby sa steny nakláňali, ako keby ma pozorovali. Dvere sa za mnou sami zabuchli a zámok cvakol. Zapálil som sviečku, plameň sotva potlačil tmu, ktorá bola hustejšia, než by mala byť. Dom bol tichý, žiadne škríplavé podlahy, žiadny vzdialený vietor, len zvuk môjho vlastného dychu. Najprv sa nič nedialo. Prechádzal som cez vstupnú halu, okolo zaprašaného schodiska a obývačky plnej zakrytého nábytku. Vzduch jemne zapáchal pliesňou a niečím kovovým, ako krv. Potom však začali šepoty. Prišli zo všetkých strán a z ničoho, tiché a naliehavé, stovky hlasov šeptajúcich tesne mimo dosah. Hruď sa mi stiahla, ako sa zvuk zosilňoval. Pravidlo číslo 5. Ak začuješ šepot, zhasni sviečku a zostaň nehybný. Zhasil som plameň a krčil sa na podlahe, zadržujúc dých. Tma bola absolútna. V rohu miestnosti sa niečo pohlo, len tak, mimo môjho zorného poľa. Tieň, ktorý sa šmýkal proti čierňave. Šepoty prestali. Čakal som 5 minút, možno 10, než som znova zapálil sviečku. Miestnosť bola presne taká, ako som ju opustil, no nemohol som sa zbaviť pocitu, že ma niečo sledovalo. Prvá hodina prešla rozmazane v temných chodbách a slabých škrabavých zvukoch. Neustále som kontroloval hodinky a počítal minúty. O 3:00 som však našiel zrkadlá. Obložili steny úzkeho koridoru, desiatky z nich v neshodných rámoch. Väčšina bola prasknutá alebo zakrytá špinou, no jedno vynikalo. Vysoké, ozdobné zrkadlo s mojím menom napísaným cez sklo červeným atramentom. Priblížil som sa, vyhýbajúc sa ostatným zrkadlám. Pravidlo číslo 6. Nepozeraj sa do iných zrkadiel. Neviem prečo, ale cítil som, ako ma ťahali, ako keby niečo za sklom chcelo, aby som sa pozrel. Keď som dosiahol zrkadlo s mojím menom, šepoty sa vrátili. Tentoraz hlasnejšie. Sviečka sa divoko zakývala, ale neodvážil som sa ju zhasnúť. Namiesto toho som hľadel do skla. Môj odraz sa na mňa pozeral. Potom sa usmiel. Neusmial som sa. Môj odraz sa pohol sám. Stále širšie a širšie sa usmieval.
až jeho zuby boli príliš ostré a oči príliš čierne. Šepoty sa zvýšili na ohlušujúci rev, keď odraz zdvihol ruku a ukázal na mňa. Neobrátil som sa. O 4:44 sa objavil tieňový hostiteľ. Nebola to osoba, nebola to ani tvár, naozaj len obrovská prázdnota, ktorá akoby vysávala svetlo z miestnosti. Jeho hlas bol tichý ako hodváb klzajúci pod čepely. Vydržal si celkom dobre, Povedal. ale to najťažšie ešte len príde. Neodpovedal som. Pravidlo číslo 7. Nesúhlas s ničím. Zasmial sa suchým, nechutným zvukom. Ale musíš súhlasiť, všetci musia. Tak. Držal som ústa zavreté. Tieňový hostiteľ sa naklonil bližšie. Tvoja sestra. Prišiel si kvôli nej. Však. Môžeme ju zachrániť. Všetko, čo musíš urobiť, je povedať áno. Posledná hodina však bola najhoršia. Dom ožil, stonal a triasol sa, ako by dýchal. Tiene sa klzali po stenách a šepoty sa zmenili na krik. O 5:00 zazneli na dvere 3 klepoty. Neotvoril som. O 5:30 sviečka zasla sama od seba. O 5:45 sa podlahy zaškripali, ako keby sa niečo ťažké blížilo ku mne. O 6:00 krík prestal. Dvere sa odomkli. Vykročil som von, trasúc sa a lapajúci po dychu. Slnko vychádzalo, malujúc oblohu jemnými ružovými a oranžovými farbami. Mal by som sa cítiť uvoľnene, no necítil som sa. Anna sa uzdravila, presne tak, ako som dúfal. Ale niekedy, neskoro v noci, počujem šepoty pred svojimi dverami. Môj odraz sa stále usmieva, aj keď sa ja neusmievam. A v každom zrkadle je tieň, ktorý mi nepatrí. Dom mi dal to, čo som chcel, ale nenechal ma odísť. Fakt nie. Takže počúvaj moju radu. Nehľadaj ho. Bez ohľadu na to, ako zúfalý si. Bez ohľadu na to, čo si myslíš, že chceš. Pretože niektoré dohody sú horšie ako smrť.